Ešte nejaká reklamácia, čo sa týka základne. Ja som si medzičasom dal tento pouzu, fantastická cigánska. Preto som na vás začal nerozprával. Máme tam doražteky nožice, ktoré sú priebežne druhé. 18 bodov za prvými rybármi, ktorí majú 31 bodov. Takže veľmi úspešné družstvo, sa im podarí zabodovať a od toho je tam aj 5, ktorý majú nožice doražteky. Dopojte to, dokončite útok, aj za to sú bodíky. Poďme, rozťahnite si to. Trošku na tej základku to nebolo tak, ako si predstavovali aj tak nápred tomu si, takže druhé miesto 34-41 výslednica za pravokrúdie a 33-51.